U nás keď poviete, že vy my som zarobili, sme zarobili na niečom 100 tisíc, tak každý si myslí, že si takto pchám po evente alebo aj po nejakej akcii 100 tisíc dovačku. Ale nechápu, že to je daň, že to sú výplaty ľudí, že to, musí, že to sú investície, že to sú náklady. Dnešním hostem podcastu Svetový je Pavel Neruda, spoluzakladatel a spolumajitel organizace Octagon MMA a taky promotér MMA jako legitimního sportu v československém regionu. Ahoj, tak, ahoj. Vítám tě tady. Ďakujem. Tak, ohledně Octagonu se teďka řeší spousta věcí, nehledě teda na covid a přesuny, tu, turnajů a tak dále. Ale řeší se taky expanze do Evropy, do zahraničí, a tak dále. Vy vlastně s Ondrou ještě neříkáte konkrétně, kde by se mohlo něco uspořádávat, což chápu. Mě spíš u toho, když som nad tím přemýšlel, zajímalo, jestli se vlastně ty turnaje v zahraničí nějak projeví na počtu turnajů, které pak budou probíhat v Česku a Slovensku. Když máme nějakou představu teraz, ako si myslíme, že to bude, keď se nám to podarí udělat nějaký jeden, dva turnaje někde vonku, tento najbližší rok například, ale všetko je teraz presne, akože, ja hovoríš, že vlastne ešte to ani nechceme prezrádzať a je to všetko aj veľa vecí otvorených. Máme, čo je tá dobrá správa, je, že máme veľa možností a to je, to je prekrásne. Ale čo sa to prejaví na tomto domácom trhu, aký bude ten počet tých turnajov, tak to nás tam akože donesie život nakoniec. Asi tak by som to povedal. Že teraz si myslíme, že to bude nejak, ale nakoniec tá prax to ukáže. Takže... A my Takže sami vlastně nevíme, jak to môže byť. Je to ešte ve hvězdám. Co vím, vlastně, vy ste jednali minimálně určitě s Německem, potom taky španělsko-portugalská organizace, uhum. která vysílá teďka přes Oktagon TV. Yeah. A chtěl jsem se zeptat u těch zahraničních jednání. tam, Jaký to vlastně bylo z tvýho pohledu? Jestli to bylo v něčem takový odlišně než ty jednání v Česku a Slovensku? Jestli třeba přitom jednání konkrétně třeba s Němcema, jestli tam bylo něco ako nebo nejaký tabú, co tom človek třeba nemohl. Bo jak, jak ty si to vnímal? Jo, tak v Nemecku je iba jedno tabu. že čo sa človek nesmie dotknúť, je témy, čo je tam horšie ako vražda. Mm -hmm. Takže vlastně tam sme napríklad narazili na to, že nás, sa nás pýtali na Timo Feuchta, ktorý má nejakú minulosť. A, a bolo to také, že... To je strašne v tom Nemecku, akože je sú strašne politicky prekorektný, úplne extrémne. Mm -hmm. a, ako spoločnosť, ale ako jednotlivci to všetci kritizujú, ako je, ským sme sa vlastne stretli. Každý povie, o Timo Ford je super týpek, vlastne bol úplne v pohode, už dávno nič nemá s tou nejakou svojou minulosťou, alebo takto sme to nám to prezentovali. Ale nesmieme ho, ho byť nikde vidieť, to je nejaká pers personálna gráta. Napríklad, hej, že, ako, že toto je to Nemecko, také typické vlastne. Uh -huh. oni sa ne, ako keby stále nevedia nejak vyrovnať s tou svojou minulosťou. A, ale ako je tak platí to klasické kliše, že v Nemecku to boli strašne všetko bolo také byrokratické, ako, no, taký nády, všetko musí byť pintlý a všetko má svoje pravidlá a zákony a toto, toto. To. V Španielsku to zase bolo maňána, počkajte zajtra potom a taký ten ležerný štýl, už vlastne by tých prvých ako keby kontaktok s tými krajinami, to je hneď tento feeling, proste vlastne to tak majú nejak v sebe tí ľudia. Tak jak my máme asi niečo Čechoslováci, ale mm. neviem čo to je, ale, ale to sa sa potvrdilo. Ale čo bolo strašne zaujímavé, bolo to, že my nejak prichádzame z Československa a proste tá Európa je taká, že my sme každý o svojej bublinke, že Češi vo svoje, Slováci vo svoje, trošku sme prepojení, Poliaci v úplne inej, Nemci a tak ďalej, v ďalších bublinách a my nevidíme jedna do druhej. Keď niekto je populárny v Československu, ja myslím si, Karlo Zvemola, tak hodíte kamen do prvej dediny v Rakúsku a tam je to nikto. Mm -hmm. hej? A Čiže my prichádzame ako keby tak skromne do tých krajín vonku a snažíme, rozumieme tomu, že stojíme na relatívne akože novom poli a snažíme sa teda nejak predať náš produkt a dostať to tam. Ale aj tak ma prekvapí, že prídeme a tam tí ľudia to vážne poznajú, že akože a že sú z toho, že wow, že OKTAGON, že proste ten španielský promoter mal na stole zmluvu z UFC že aby mohol mať na UFC Fight Passe tie svoje turné a on povedal, nechcem ja byť s vami, podľa mňa vy akože tá nová big thing a ja proste chcem no, všetko všet možné robiť s vami proste. Samozrejme za nejakých podmienok, ale, ale, akože hrozne chcel robiť s nami. A takto sa s ním stretávame, kde prídeme. Takže to je hrozne milé prekvapenie a možno na my sami sa nevidíme tak, jak nás vidia oni v tom zahraničí. Ale to je taký môj pocit. A to ma strašne príjemne prekvapilo pri tom. A že oni nás vážne vidia ako najväčšiu európsku organizáciu mm -hmm. a niečo k čomu akože vzhľadajú úplne. Mm -hmm. to, to je to fakt zaujímavé. No a to mňa práve taky zaujíma, když oni OKTAGON vidí ako tú jedničku v Európe a vy tam samozrejme míříte s OKTAGONem na to místo jedna v Európe. Tak aký je ten váš mindset? v současnosti vlastne, kam sa pak, kam se potom ještě můžete rozvíjet. Když se vlastně stanete tou jedničkou v Evropě, tak vlastně jaký je ten mindset toho být tou jedničkou a zároveň růst někam dál? Takže, myslím si, že jsou také dvě roviny toho. Jedna je, že, že ako nahoru fakt nějaký dobrý turnaj, já som povedal, jeden, váš, že jeden vážne dobrý turnaj někde vonku a, a spolu tu, celou tu našu show a ten cirkus prostě zahráme někde vonku, stačí podle mě, že raz. Uh, tak sa staneme jednotkou, pretože úplne regulárne si myslím, že KSV robilo väčšie eventy, bol jeden z najväčších na svete vôbec, na tom futbalovom štadióne, kde bolo myslím 60 tisíc ľudí. Uh, robilo turnaje v Anglicku, uh, teda aj mimo Polska, ale vždy to bolo pre Poliakov. Aj v tom Londýne to bolo vlastne pre Poliakov žijúcich v Londýne. Takže urobiť turnaj, ktorý by bol byť ale úspešný v nejaké krajine pre domáce publikum, by sa vlastne stalo prvýkrát, že nejaká organizácia to dokáže robiť na viacerých trhoch v Európe úspešne. Čiže uh -huh. ako by sme podľa mňa jeden úspešný, tak si môžeme povedať, že asi sme už tá jednotka, ale to je stále akože úplne iba kvapka z môjho pohľadu v mori, že kam rásť je to, že byť akože naozaj sná jednotka, že byť na úrovni proste Formule 1 poviem, že keď je, bude OKTAGON v nejakej krajine e, v Európe, tak to bude proste úplný svátek a tí ľudia tam naozaj prídu, bude sa o tom hovoriť, bude tá krajina tým žiť a tak ďalej a potom to bude zase ďalší nejaký týždeň, mesiac nejaké iné krajine a bude to tak, že vytvoriť takú ligu majstrov, to tak poviem, alebo čo, ako, ako takýto formáty, keď to popíšem. To znamená podľa mňa byť ako, že jo, ozajstná ako jednotka a to je ešte strašne ďaleká cesta. Chápu, že ten první vstup, vlastne to bude už ako to, jo, sme jednička, ale teď ako tá Evropa celá je pred náma, jako, tak, otvírá sa, no. my sa tam musíme dostať. Vlastne v jednom rozhovoru to říkal, že to je asi problém, nebo taková výzva v tej Európe, že my sme v tých svojich bublinkách, jako, že sa nezajímáme navzájem mm. teda o sebe. To je strašne rozhodnuté podľa Ameriky napríklad, že tie 51 štátov, ale všetky hodne anglickí majú podobnú mentalitu, aj keď nerovnakú, ale akože podobnú, rozumejú si zkrátka, tak tam to ide. No, ale ne. Mm. No vlastne na začiatku taky šlo prvne o to zacíliť u, MMA na ty iní lidi, než byli tie existující fanoušci, čo sa vlastne podařilo potom ako promovať to MMA a teďka v tej Európe Co ty tam vnímáš, kromě toho, aby se teda jsme se o sebe začali zajímat, nebo co tam vnímáš jako tu největší výzvu, jak zaujmout právě tu Evropu a zároveň zůstat jako tím oktagonem, který teďka známe? Hmm. To je to jen těžké, je no, lebo je to jak jeden, ta firma strašně rastie. my se snažíme čo najviac udržet taky ten, to, že rodinný charakter, jako keby, že aj z pohľadu toho fanúšika, že on pozná nás, pozná aj tých ľudí z toho týmu, že sa cíti, že také prepojenie, je to hrozne fajn. A my ľahko môžeme hovoriť tomu československému diváku, k nemu vlastne jeho rodnou rečou a mentalitou, hej. Ale ísť niekam von, už je to vážne o dosť zložitejšie, takže my hovoríme, že tu máme nejaké sny a plány, ale je to sakra ťažké, už sa to pokúšali mnohí, až sa to nikomu nepodarilo. Takže aj nás čaká veľká výzva, veľmi ťažká cesta aj keď si myslíme, že to dokážeme, a bude to ako fakt hard, a je to... Uh, jak byla ta otázka, já jsem na to chcel ešte... ještě jak si... Vlastně, co je ta výzva, jak zaujmout tu Evropu je a examenu. zároveň zůstat ja. tím oktagonem, který známe teďka. Po případě, ja. co by bylo to, by byste byli ochotní jako třeba ako vzdát v prospěch nějaký tej Evropy nebo toho širšího pole? Akože hm, ako, napríklad, tak sa taky, skôr by sa bola že povedala drobnosti, by sme sa uh -huh. asi chceli zdať drobnosti. Teraz po spíš, pokud by to bolo potreba. teda mm, Napríklad, tak sa vzdáme teraz uh -huh. na, na najbližšom turnaji uh, na konci decembra, už budeme mať ty, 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 všetky titulky v angličtine, napríklad, akože grafiky a tak. Ta, sme si povedali, že ten domáci divák tomu rozumie, ale budeme prístupnejší pre ten svet, hej, že uh -huh. uh, už keď poznám anglicky komentovaný ten turnaj s Brianom Lacey, ktorý je úplne perfektný a s Honzom Malachom, tak už to bude mať aj pekne ako v tej grafiky v angličtine, už to bude na mňa mluviť akože, hej, anglicky. To je skôr také drobnosti, ale ako nechcem sa asi vzdať ničoho veľkého. Ja by som chcel povedať, aha, to som sa tým povedal, že je to naozaj ťažká cesta, každý ten trh hovorí iným jazykom, ale to, čo mu najviac zvedíme, že dobrá vec, akože skutočne, že keď niečo je, že fakt dobré, tak sa to presadí, akože preklčí to všetky hranice. A ja len poviem príklad, že sú nejaké televízne show alebo filmy na Netflixe, ktoré fungujú iba v nejakých krajinách a tak ďalej. Inde to ľudia sledujú, inde nie. Proste je to stiedavo, akože úspešné podľa nejakej mentality toho, toho národa. Ale máme potom napríklad sériu uh, Drive to Survive alebo ja neviem, Last Dance s Michael Jacksonom. Čo, neviem, či si to videl na Netflixe. To, last Dance... Je, tak to nový, je, to, to nový? Ne, je to asi rok staré. Jo, to tak to Sa nevíme. Last Dance. šílený produkt. A to prekročilo všetky hranice. Takéto produkty, čo sú dobré, alebo dobre, poviem nejakú úplnú bombu, ja neviem, ten, já to nesledujem, hra o trúny, uh -huh. <laughs> ja som teda nie ten divák, ale sledoval to celý svet. A ja som ten druhý, bo... to nevidel. ale sú to proste projekty, ktoré prekročia všetky hranice. Hej. Že to, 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 to zlomiť rekordy na Filipínach, v Číne, aj v Amerike, aj v Turecku. Hej. Takže ja si myslím, že to je to, čo mu vedíme, že naozaj dobrý produkt, keď tu našu robotu budeme odvázať dobre, tak to vtedy skonzumuje sa ja, ten európsky divák. je mm. otázka ešte s tým, jak vlastne porostete, třeba do toho európskeho rozměru, jak zvládnete zostať tou příběhou organizací, ktorou ste teďka. Teda myslím to v tom smyslu, že pokud budete mít hodne Hodně fajtruje, jestli dokážete opečovať tak příběhově, ako to děláte teďka. Áno, určite. To je, je naše DNA úplne hmm. a tohto to, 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 sa neplánujeme zdať. Musíme to, Nemusíme, chceme to robiť. My to milujeme a to si myslíme, že robíme dobre. Hmm. A v tom zahraničí teda tam je to o tom prejsť do toho jazyka, toho, toho hmm. národa, takže to vlastne znamená ako novej moderátor, nový moderátor, nový, nový osazenstvo, nebo vlastne. To je tá otázka, no, práve. A to, to sú tie výzvy, ktoré nás čakajú, no, akože rozlúsknúť. Máme nejakú predstavu, mm. ako to urobiť, ale ukáže to vlastne prax. Bo jazykovej kurz nejaký no. do zahraničí. Jak je vlastne težký udržať všechno tohle pod tou pokličkou, ako to, co chystáte, ako ty bomby. Jo, je to ťažké, občas to prenikne niekam, ale musím povedať, že sa nám to docela darí ako držať. A, a sa mi ľúbi napríklad, že niektorí aj tí veľkí ako novinári, ktorí sú v tom, to sa pohybujú okolo tohto športu a informujú verejnosť, tak máme také, ako by som povedal, že dobré vzťahy, alebo platí tu nejaké gentlemanstvo, že oni niekedy, keď sa to aj dozvedia, my ich poprosíme, že aby to ne nepublikovali, že máme v pláne to proste vyhodiť tu a tu, máme k tomu nejaké promo, máme to celé vymyslené, uh -huh. že aby nám to neprepálili, aj keď vieme, že to už napríklad vedia, tak musím povedať, že vo väčšine prípadov, hlavne tie veľké médiá, ako majú takýto nejaký gentlemanský agreement, sa s nimi dá urobiť. My si to potom s nimi vymeníme, že im doplníme k tomu ešte informácie a oni budú prvý, kto to bude o tom hovoriť, keď to vyhodíme napríklad. Mm -hmm. ale, ale, je to fajn, že sú skôr také mladé, tie divé weby alebo nejaký Instagram, kde sa niekto dozvie, tak ten to hneď postuje, že už má tú informáciu. <laughs> ale, ale v zásade sa nám to docela darí, mm -hmm. musím povedať. Občas to aj ja prepálim. To ja sa tady si je to těžší pro tebe ako jednotlivce nebo potom pro organizácie, aby si to nedostalo ven z organizace. Z jak to môže být mm, yeah. z tohohle pohledu. Akože tak, tak určite ťažšie to ustáži v tej organizácii, Aha. lebo je to strašne moc ľudí, ktorí to proste musíte povedať. Mm -hmm. Či už je to na štáb, stíhači, akože mm -hmm. ten vnútorný tím, fighter, service a tak ďalej, alebo to musíte oznámiť tomu bojovníkovi, že nejaká zmena, tento samozrejme povie v gyme, tam už to vie a teraz to, to je to o mnoho ťažšie. No. Mm -hmm. U mne, ja, ja to mám niekedy v hlave, takže niekedy, ja, keby, že tým, že sa o tom bavíme toľko v rámci toho týmu, niekedy mi proste ako keby si neustrážim, že to ešte není vonku vlastne. Lebo v mojom svete to už je naplno tá téma žije a ja to niekedy vlastne sa mi tak stane, že to prepálim, lebo ja už si myslím, že to vedia všetci. Hej. <laughs> tým, že to mám ja tak. Stáva sa to často? Ne, často, ale vlastne občas sa mi to podarí. Mm -hmm. Dostal som uh, vlastne v březnu sme si udobili také interné firemné OKTAGON Awards a sme odmenovali ľudí v týme za akože nejakú tú extrémne dobre odvedenú prácu v rok 2020 uh -huh. a sme mali také sošky super, také s takou pestou, že akože za najlepšie video, za najlepší strých, nápad produkcie a tak ďalej. A potom sme mysleli ešte ako negatívnu cenu, že kyselý novotňák. <laughs> a to som, to som vyhral ja za to, že <laughs> prepalujem tie, veci. No. A to, to bolo tak jako, ja si, ale, ako viac menej ale... Je taký interný humor už. Jako bacha na to. no. jasně. No a já tady ohledně té světý expanze OKTAGONu, mám tady takový zvlášť téma, to je Olympiáda a MMA. Ty z v jednom, jednom anglickým, anglicky psaným rozhovoru o tom se krátce zmiňoval o olympiádě, taky o tom, že by to mělo být, jako, že by to mělo být úsilí vlastne všech v MMA, dostat MMA na olympiádu. Právě tam se chce ptat, co je tím hlavním cílem toho uznání na té olympiádě MMA. Tak ten sport, jako v první to bude znamenat nejakú uh, jako nějakou legitimi legitimizaci toho sportu, mm -hmm. kterou ani možná dneska nepotřebuje. To MMA je tak populárne, zkrátka v těch krajinách, kde, jak, jak, my, alebo z pohledu toho, jak to UFC jako Čiže možno to už ani nepotrebujeme, ale je to veľký benefit je v tom, že ten šport by sa stal uznaný v tých jednotlivých krajinách. To financovanie toho športu by bolo vlastne mnoho lepšie, tá podpora tej mládeže a tak ďalej. Lebo napríklad dnes u vás je to zaradené medzi ostatní sporty, tuším, v rámci toho financovania štátneho. mm uh -huh. ja to teraz neviem z hlavy, ako to je u vás. A u nás je to totálne vlastne, že nulové financovanie. Hej. Že v Čechách je aspoň nejaké v kategórii ostatní sporty a na Slovensku a v iných krajinách je to podobne, že nula. Mm -hmm. A ako náhle nejaký šport sa stane tak spadá do kategórie olympijských športov a už vlastne to financovanie a zázemie pre, ten, pre tých nových bojovníkov, Jimmy, je lepšie. Mm -hmm. Ja som si práve myslel, že to bude určite ve spojitosti s tými financema. Tam mňa práve zaujíma, jakou roli by potom hrali organizácie tý, na tej olympiáde, třeba ako OKTAGON. To si, to, to si myslím, že asi žiadnu dokonca. Mm. Mm -hmm. To je prostě olympiáda, to by museli být jako bojovníci. No to je to zajímavá otázka. Hm? Ne, nevím. No právě k tomu, k tomu se jako mě napadlo, je, jak s hokejom, že? Mě napadlo tak právě taky otázek víc. Protože jsou třeba fajtři, co můžou mít nějaký něco jako důležitý zápas na oktagonu, ale potom by třeba si ho jako vyplýtvali na té Tak jako jestli to není škoda pro tu organizaci, kdyby se tohle stalo. Ak je veľmi pravdepodobné, že to by sa ani neop... že tí bojovníci by tam nechceli ísť. Že oni by povedali, ja nejdem, lebo tam sú menšie no. peniaze. Je to zaujímavé. Mm. Ako je to niečo... Nové, ak sa to stane, tak to bude niečo veľmi nové. A, a uvidíme. Ale asi si to tak predstavím, že bude to podobné ako v hokeji. Hej, mm. že, e, tí hráči ich uvoľňujú, tie kluby neuvoľňujú. Potom sa tam niektorí aj nechce ísť reprezentovať, tak si vymyslia, že sú zranení. Hej, tí hokejisti občas aby mali pokoj, lebo to nie sú také, také peniaze, Zase naopak, niekto chce byť na tú olimpiáde, je to prestíž. Takže si tak predstavujem si to asi, že by to mohol byť taký model, ako je napríklad s hokejovými hráčmi. Mm -hmm. Taky som si říkal, kdo by to vlastne těm zápasníkom zaplatil. Vlastne tu celé, nebo ten, ten čas, čo mm. by strávili za tú prípravu na olimpiádu, jako, aniž by vlastne zápasili potom v organizácii. S tým sa taky pojí, vlastne, kdo by potom na tú olympiádu jezdil. Jako, jestli by to byli ti top, nebo by to mm -hmm. byla nejaká B-čkvalíga? Tak tá olimpiáda trvá, že je to v jednom momente, teraz za ja, vlastne 4 roky, mm -hmm. respektíve letná, teraz za 8, že? Ne, za, za 4, pardon. A... Ne, ne, fakt neviem, či by sa, či by zastavili všetky organizácie na chvíľu, ne, neviem, naozaj, to je ja to neviem. zaujímavý. Ja Také práve si říkali, že to je taková jako investice vlastne do té olympiády, aby sa tomu MMA dostalo toho lepšího uznání no vlastně kdyby došlo k tomu uznání na národní úrovni tak s tím financováním by to potom probíhalo jak vlastně nebo co by se tam všechno dokázalo tak financovat Tak ako priznám že na to neviem nevím odpovědět. že je to a preto vlastně my robíme v tom športe ktorý nie je tak zviazaný, to mhm. ja by som že nedokázal si to robiť vo futbale kde by som sa má, práve mal neustále riešiť nejaké zväzy a ich byrokratické prostě procesy a nálady a neviem čo, takže my sme si stvorili vlastný, ako keby, vlastné odvetvie, ktoré si môžeme sami manažovať a sme sami páni v ňom. Uh -huh. Máme voľnú ruku a tak mi to vyhovuje, takže uh -huh. úplne na ty bydokiacích vlastne sa tomu snažím vyhybať. Uh -huh. A víš třeba o nekom, nebo o nejakej organizácii, nebo vôbec o nejakej skupince ľudí, ktorí sa o to snaží nejak teda dlouhodobie, nebo aktivne dostať MMA na Olympiádu. Takže ja o tom neviem, ale samozrejme, áno, snažia sa o to. Snažia sa o to IMAF a tieto veľké ako, ako svetové organizácie MMA. Uh, ale ak sú ďaleko. Ale to je ich snaha, samozrejme, dostať sa tam. Mhm. Dobre. Tak, tak olympiádu teda necháme, necháme ešte Ako kľudne, ale že neviem odpovedať, tak je to ako <síc> Jasne, je otázky Jasně, to taky prišlo, že za tým všetko také hypotetické. A práve, že to je práve hvězda. no. Nám je taky viac otázek, koľko by třeba tých fajtů tam za ten, za tu olympiádu měl ten zápasník, že jako spousta vecí ešte mi tam príde k vyřešení. Takhle, na olympiáde. <síc> no. No, práve, jak by to probíhalo. To, no presne, takže vo však čo bol, môžeme maximálne jeden. Mm -hmm. Akože, môže si naplánovať dva, ale to je akože zlišie snou, hej, že keď nevie, ak sa zraní alebo čo. Mm -hmm. No, tak vidíš, to sú... <laughs> má to viac problémov ako riešení. Je toho spousta. Chvíli. Bra, probrali sme teda ten oktagon trošku, co se týče toho směřování do zahraničí, Od toho, co vlastne všechno vás ještě čeká, toho, co už jste všechno dokázali. Já bych sa pak chtěl zeptat taky, nebo zaměřit aj na tebe vlastně jako člověka, kým se vlastně ty musel sám stát, aby se to to všechno, všechno povedlo a taky na tvoje vlastně směřování ještě před oktagonem, jako než bylo MMA, protože třeba dočetl jsem se, že ty jsi vystudoval magistra historie na Univerzite mm -hmm. Univerzitě Komenského yeah. v Bratislavě. Já jsem si říkal, co bylo vlastně v tuhle dobu jako ten směr, nebo co byla taková ta alternativa, nebo ten směr v té době, když to studoval. Uh, tak ja som to študoval, lebo som vždycky mal rád históriu, že akože, už ako detsko som sa tomu akože venoval a nejak som si povedal, že okej, okay, to ma fakt baví, že idem to robiť a ja si tak celý život robím veci, čo ma bavia hlavne, že, takže to som mal preto nejakú vášeň vtedy tak si hovorím, že idem študovať tú históriu a bez toho, že by som potom premýšľal, čo s tým. Hej. Ale tak ja musím povedať, že som relatívne zo skromných pomerov, hej, čiže mi to prišlo aj v tej dobe, zase pozrieme sa na to optiku 90. rokov, ešte mm. kedy som si nejak vybral, čo budem v živote robiť, alebo tie early 2000. A vtedy to ešte stále bolo akože docela cool mať vysokú školu a človek si myslel, že potom bude mať dobrú prácu a mm -hmm. že to... Dneska chce byť každý influencer a nepracovať, hej. Ale vtedy to bolo trošku inak. Takže ja som sa vyštudoval históriu kvôli tomu. Ale už počas tej školy som sa začal vymať iné veci. a zase začal ma baviť fotiť strašne. Venoval som sa vtedy aj tej burze, obchodovania na burze. Teda to, to tak sa je jedno za druhým, ale je to zhruba jedno obdobie, jedna dekáda, kedy som sa venoval takýmto veciam. Mm -hmm. Do toho som sa venoval tým bojovým športom, a robil som toho vyhadzovača na dveřích, takže to, to. takže to bol taký mix. A myslím, že je dobré, človek by... A ešte som robil aj iné veci, akože ja som vždycky taký činorodý. A myslím, že to je dobré, človek by mal v tých 20 -tých rokoch urobiť čo najviac vecí, veci, hej, vyskúšať si, ohmatať si to, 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 to aby nás nejaké tie skúsenosti a to som nejak v tej dobe robil a potom sa zo mňa vlastne niečo začalo stávať, hej, formovať ma to ako človeka a priťahli ma tie bojové športy a to, to jak boli sa podceňované, to ma úplne ako fascinovalo. Že ja, som, ja som videl niečo v tom športe a hovorím si, že to je fakt super. A vždy som seba považoval za normálneho chána, že som taký, že je Joe, že, že tak si myslím, že nejsem na žiadnu stranu vyhranený a že keď sa to môže páčiť, mňa, tak sa to môže páčiť akože aj tým ľuďom tam vonku. No mm -hmm. No, tak som si vybral akože tento smer. Ale nejako v tej dobe alternatívu, akože to obchodovanie na burze rozhodne to ma ako strašne chytilo, to bola super skúsenosť, fakt. A to sú veci, ktorým teďka už sa nevenuješ? Ne, není na to vôbec čas. No. Že tým... Ja som sa musel stať, ak sa, že s kým som sa musel stať, tak ja som sa musel naozaj stať niekto úplne iný. Ako každý sa mení, hej? že niekto hovorí, že ľudia sa nemenia, samozrejme ľudia sa menia a, a hodne. A ale ako keby ten oktagon celý, vlastne to aj rastie, a rastie tá firma, to všetko ako kladie aj na mňa, samozrejme nároky sa stať lepším, Zrazu má človek proste pod sebou kopec ľudí a je šéfom hej, nejaké partie ľudí a, a, a je vedenie známy a teraz už sa musí nejak aj... Plat... sa posunúť, aby to proste zvláda všetko. Hej. Najviac tú firmu, samozrejme, tých chod firmy, lebo chceme byť super, chceme robiť perfektné produkty. A ak človek naberá tých ľudí, tak dojde na úplne nové problémy, ako keby, ktoré dovtedy nikdy nemal. Hej. Jak s, vlastne problémy s tými zamestnancami. Teraz niekoho treba vyhodiť, niekoho, koho máte možno radi, ale... Mm -hmm ale proste v tom týme už nezapadá. Tá, tak to nebolo vyhodiť. A to by bolo od začiatku napríklad s nami niekto. Hej. A také nepríjemné momenty. Potom zažijete, že vám ľudia začnú závidieť. To bol úplne pre mňa taký možno najväčší šok, čo som ja zažil asi. Alebo taká jedna z najnepríjemnejších vecí bola, že mi začali blízki ľudia hrozne závidieť. Som úplne nechápal. Ako ja som fakt není závistý. a každému hrozne dopravím. Lebo si myslím, že dopravím druhým bude tebe dopriaté. Že to je nejaká taká karma. A začali ma ohúvať. Pri tom to boli ľudia, ktorým som, som, hodne pomohol v tom vlastne vďaka tomu Octagonu, že sme ich vystrelili niekam. A oni úplne začali posudzovať, že som si kúpil nejakú motorku alebo niečo proste. Mm -hmm. že... A to, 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 bolo také prekvapenie pre mňa hodne. A musel som ako nejakú hrošu kožu si obliecť, ktorú som tu vtedy nemal. Takže najprv ma to nejakým spôsobom, akože sa ma to dotklo. Plus nejaké hejterské komentáre, hej, ktorých není veľa ináč, ale občas sa nájdu, ľudia tam píšu úplne hovadiny. A a tiež som si musel ako naučiť sa nosiť taký ten kabát, ktorý to ako od, odrazí a sama to ako nedotkne. Takže aj toto bola taká výzva. Ale najväčšia, súverene najväčšia výzva zo všetkých bolo ako je, stále je vedenie tej firmy. No, čiže, mm. čiže tu ma to, má to ako keby, ja neviem prečo som sa, lebo som si to ako nejak vybral ja tú cestu, lebo mám pocit, že chcem aby to fungovalo dobre, lebo ten tím je potom to čo robí. A ten Magic, hej, keď už to je tak veľké, už to nemôžeme robiť my, jak na začiatku, že ja som robil grafiky, mm -hmm. sme robili posty a všetko sme vymýšľali, to nejde. Tak, tak to je taká najväčšia výzva, ale, ale potom človek spane do toho, že nerobí úplne tie veci, ktoré miluje, ako keby, že tvorenie tých kreatívnych procesov, tie videá, hej, na tých točkách, byť v kontakte s tými zápasníkmi, to je super, to som vždy má rád. Ale sa toho sedí v kancelárii a proste riešiť, čo je jednotlivé oddelenia ako vo firme majú robiť. Mm -hmm. tak, to je také jiné. Pretože ty jsi u toho týmu, nebo toho vedení týmu taky uváděl, že jako je důležitý delegovať veci, věci, mm -hmm. že to je vlastne umění, co sa človek musí naučiť. Mm -hmm. A u tebe to bylo jak třeba konkrétne s tým delegovaním, Bylo to niečo, co si zeko řekl vědomně? Prostě jako je to potřeba, do to dělat? Nebo to zkrátka začal dělat, pak zpětně si uvědomil, jako tohle mi opravdu ulehčuje život? Ne, bolo to úplně vědomé, že uh -huh. hmm, bolo toho tak veľa, oni si musí něco změnit, že nebo jinak to, akože to sa nedá zvládať a tak si hovorím, že musím začať delegovať a to bolo dosť vtipné, ja som naozaj nebol on to je výborný v delegovaní veci mm -hmm. akože. a ja som sa to musel naučiť a ja si pamätám na momenty, kedy ja som vždycky taký, že ja sa ma, ja poviem o sebe možno i niekto iný by ma popísal inak ale že ja sa nepovyšujem nad nikoho nikdy že ja sa cítim byť aj s hociakým robotníkom, pracovníkom manažerom, raditeľom že som ako jedna, akože bytosť Akože jednej úrovne, he. ja sa bavím ako rovnako, he. čiže, alebo sa cítim nejak spojený rovnako a spáram, že keď sme mali tých pomocníkov na turnaji nejaké váženie, to si pamätám, bolo v Ostrave, sme mali váženie a ja som dovtedy furia ešte nosil krabice všade s tými chalami von z auta do auta, stával som tie steny a normálne, ak tam bolo tak tých tisíc ľudí, tam sedelo už čakalo a teraz sa stávalo to pódium, a ja som to tam išiel robiť a ho myslím, počkaj, že by si to fakt nemal robiť, že už aj z mojej pozície to už akože nevhodné, hej, že aby som ja tu nosil aby sa stával to, tak som tak to som akože musel to nechať na nich a úplne ma, až som si musel ruky chytiť, aby som im nešiel pomáhať. Hej. Mm -hmm. To by také, ako keby taký moment, hej, bol ich samozrejme veľa, keď som sa ja sám musel naučiť, OK, tak už to nerob, to už budú robiť druhý. Hej, a, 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 stále sa to učím, to delegovanie, no, ale už je to o mnoho lepšie a je to hrozne oslobodzujúce potom, že naozaj, keď človek pochopí, že keď to vydeleguje, tak má zase viac času na to, v čom je dobrý a čo vie mm. zo seba najlepšie dostať a dať tej firme. Hej? Ako keď sa snaží každému do všetkým pomáhať a, mm. a, potom to stojí za Tak som to myslel, nebo tak som si to aspoň predstavol, že takto myslíš, že ako delegovať tú vec, ne proto, že by to pro tebe bola už jako moc nízká činnosť, ale pretože víš, že ten potenciál môžeš vložiť do nejakých hodnotnejších činnosti. Mm -hmm. Jo, ja, presne. Tak tak ešte pred chvíľkou vlastne když zmienil z toho závidenie. Počkaj, iba máte doplniť, zapamätaj si, že potom sa došlo do takého bodu párkrát, že ja som to tak rozdelegoval, že musím toto robiť, už oni, oni, oni. A potom som bol na natúrnej a normálne som bol taký, že som relatívne nemal čo robiť. Tak na jednej strane som hovoril, dobre, takto to má byť, už máš len dohliadať. Ale som sa cítil hrozne zlé, že keby som bol neužitočný, hej, som mal chvíľu pocit úplne, Takže ja si vždycky niečo nájdem, lebo uh -huh. tak samozrejme rád pracujem. Práve pri turnaji, tam vždycky tam jako máš čas užiť si, užíť si jako ten turnaj, nebo tam máš jako uh -huh. vždycky nejaké obíhačky, niečo na práci? Večer sú to akože, hromada obíhaček, ale keď už se to potom spustí a sedím tam, tak ako, dohľadáme na to. Tak to ja to užívam určite viac ako Ondro si myslím, ktorý akože, komentuje, modeluje a tak ďalej, že tam má to fakt strašne moc. Ja mám chvíle, kedy si to môžem užiť ale akože 85% času riešim nejaké veci, takže som není v taký v tom vôbec, nikto zápasy si ani zápasy sa nepamätám, jak dopadli, hej? že ja potom musím si to doma pozrieť a, a podľa si to akože užiť až doma. A inak napadá mne v takové organizácii, ako je OKTAGON, táhle práce, řekněme, práce s EGEM nebo práce s nejakou pokorou, tak vlastne, jak to tam funguje, ako jak to tam se kolektívne nejak zvládá, práve ako pristúpať tomu, třeba tak viedomne ako ty. Myslím, že s tým akože nemáme nejaký problém zatiaľ. Alebo čo? Mm. Mám pocit, že to je akože v pohode, že, že tam nikto sa nejak extra povyšuje. Hej. Na Ondra ľudia často reagujú, že je akože nejaký povyšenecký, alebo že je nejaký akože, ale neviem, prečo to tak je, on je fakt akože, jednak aj tá výška mu nepomáha, mm. že si, ľudia majú pocit, že sa na nich z hora. Mm. A... Ja už som to niekde viackrát hovoril, proste je to zvláštne, že my dvaja povieme tú istú vec, ale, no, ale odo mňa to zoberú, že no, to, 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 to bolo milé a on no, to si musel takto povedať. Hej, že je to zaujímavé. Mm -hmm. <laughs> ale inak s tým akože nemáme podľa mňa nejaký problém. Jasne. Uh, jo, já jsem se chtěl vrátit k tomu, jak mluvil o tom, že ti lidi začínali závidět, ten mm -hmm. když se vlastně začal růst, čemu to přičítáš tak v těch našich končinách, protože viem, že třeba v, když mluvil o Americe, tak tam je to naopak tam si lidi zkrátka přejou, i co se třeba týče platů, fighterů, tak tam se zveřejňují, protože lidi jako si tomu přejou, a u nás to je naopak. Co vlastně Ondra Novotný říkal, že v Německu to je možná ještě horší, jako co se týče toho závidění, tak vlastně čemu to tak osobně přičítáš, že to u nás tak je. Tak nevím. já ja si myslím, že to dědictvo toho komunizmu tomu hodně asi přispělo. A nevím, nevím, prostě někdy máme v sebe zakroněné to, že, že je dobre sa byť úspešný a snažiť sa, ale ako zaslúžiť si to, nejak si to nedoprajeme proste, keď sa niekomu darí. Ale naozaj neviem, prečo to tak je. Pri tom fakt sme nikdy nič neukradli, čo není úplne v našich končinách zase tak je. bežné. <laughs> Hej, že sme poctiví a sme ešte popri tej našej ceste aj pomohli strašne moc ľuďom. Ako ja, ja vždycky myslím, že ja chcem robiť vec, ktorá niečo dá do spoločnosti, že má nejakú hodnotu to prináša a, a niekto zvonku by mohol povedať, že aká to je hodnota, že sa dva typci mlátia do hlavy v klietke. Ale tá hodnota je v tom, že sme chalanov, ktorý by dnes, to si už dneska nikto nevie predstaviť, ale všetci tí bojovníci, ak tam sú by dnes, boli úplne na okraji proste záujmu, by chodil do práce, potom by sa so chodil občas nekam pobyť, dostal by tisíc eur za to. A ten život bol sakra ťažký a vlastne by to úplne minimum z nich niekam dotiahlo. A boli by to úplne outsideri, ako keby spoločnosti, tak to myslím a my sme z nich urobili hviezdy. Hej, že majú super život, proste majú sponzorov, toto, To. A im rastú tie ega častokrát. A ne všetkým, nekde, sú super, ale sú borci, ktorí si vedia uletieť na sebe. Mm -hmm. A čiže to chcem povedať, na našej ceste, sme ešte aj pomohli kopec ľuďom, dali sme ich s ľuďom prácu, každý turnaj dáme prácu 300 ľuďom, alebo ja neviem, koľko ľudia na tej hale vždycky, hej, zamestnávame ľudí. Uh, prinesieme radosť z do domácnosti, kde to sledujú tým rodinám, párom, ktorí sú, kamošom, ktorí sú na tom evente. Si myslím, že fakt prinášame niečo dobré a ešte na tom aj zarábame a, a, a ľudia nám to proste nechcú odpustiť. Ja si myslím, že to je preto, lebo ten človek, keď my dva začneme na jedne, sme spolu chodili do školy a boli sme rovnakí lúzri, do teraz tak poviem, hej, ale bez nejakého negatívneho mm. ako náboja. A tebe sa zadarí, ty by to vystrelil a ty máš všetko, čo ja by som chcel a, a mne to nejak tak, tak si myslím, že tí ľudia akože závidia to, že prečo to nemám ja, že, mm. že, že boli sme rovnakí šmejdi a teraz ty si frajer, neviem, a, sa možno použijem za slovo šmejdi. Fakt to nemyslím akože teraz negatívne, ale akože tí ľudia sú tak v hlave podľa mňa, že akože prekladajú. Ale mi to ľúto, je to úplne blbá vlastnosť a fakt mm -hmm. každého by som na to upozornil, že to závisť je akože super toxická myšlienka, že kedykoľvek niekto bude mať v hlave takú myšlienku, tak aby mu zase nejaká kontrolka a ju hodil do koša, lebo to je, tak sa nedá byť nikdy vlastne úspešný, keď človek sebe nosí tu závisť. Už asi to vzniká v tom bode, kdy vlastne, už to sám říkal, začneš asi aj vydělávat tím, co ťa baví, co ťa mm -hmm. naplňuje. Třeba ako zbytek lidí to nemá, tak vlastně ani si neumí představit, že by to mohli mít tak možná tehdy jako začnou v tom hľadať něco, nejakú křivárnu nebo niečo no, takového, to mne napadá. Ty zostatne, no, A začnú posudzovať tí ľudia, že koľko má peníz, a koľko na tom zarobili a tak ďalej. Fakt divné, ne, aby sa pozreli na seba a robili niečo tí ľudia so svojím životom, aby sa im darilo budú skúmať, koľko má ten druhý. To je úplne šílené. Tak je pravda, že u nás tie peníze sú pořád hodne citlivý téma. No, mm. tady. A jak sa hovorí, to zelenenie má tých výplat bojovníkov. Ja by som to chcel. Mm -hmm. Ja by som chcel, aby sme mohli povedať, koľko sme predali paperovi, aby sme mohli povedať, koľko sme uh, robili na lístkoch a tak ďalej. Ale to je, že... Možno, že aj preto, že ten kapitalizmus v tej Amerike napríklad je... Oni majú Takže 10 násobne väčšie, bežne máme niečo, mám podľa mňa 10 násobne väčšie finančné vzdelania. Oni investujú do akcií vlastne celý život, je to úplne normálne pre nich, rozumejú tomu asi, že ako funguje biznis, o mnoho viac ako u nás. A u nás, keď poviete, že my zarobili, sme zarobili na niečom 100 tisíc, tak každý si myslí, že si takto pchám po invente alebo aj po nejakej akcii 100 tisíc dovačku ale nechápu, že to je daň, že to sú výplaty ľudí, že to, musí, že to sú investície, že to sú náklady. Hm, Nevidia vôbec tú výdajovú stranu. Hej. že, že za 100 tisíc môže niekomu zostať na konci na stole 15, aj poviem príklad. Uh -huh. A aj to si ešte trochu odloží, lebo chce tu byť aj zajtra, hej. <laughs> že môže dojsť nejaká korona alebo niečo, uh -huh. tak radšej to dám bokom, aby sme e, akože sa správali finančne rozumne, to poviem. Uh -huh. Ale to je to, čo tu ľudia vôbec nevnímajú. Alebo niekto vidí, že si kúpil dom, auto tak to asi mi zase tým predstavujú nejaké neskutočné príjmy, ak sa kúpe doma zlatie. Ale to, že to má na to hypotéku na 30 rokov, uh -huh. ale to auto má na leasing, že to vôbec nevnímajú. To už o no. to sa nezajímá no. nikto. No. no ty vlastne mluvil aj sám o tom, že tebe zmenili dve veci. byla to práce a cestování Taky uh -huh. který ti zmenili aj ten černobílej pohľad na svet. A ten černobílej pohľad na svet, to sa týká i tohohle? Nebo to bolo ešte širší širší záber toho, co ti zmenilo práve tá práca a cestovanie. Asi to musíš byť viac, vyšpecifikovať. No myslím, čo chod... vlastne pro tebe znamenal ten černobílej pohľad na svet, mm -hmm. ktorý ty spopisoval. Som... Je to svet, kde mladí ľudia sú preto takí, že ich zne... zapáliť. Mm -hmm. A všetky tie študentské revolúcie po svete, vždycky mladí ľudia sú väčšinou tí, ktorí sú jadrom toho davu. A to poviem preto, lebo tí mladí ľudia sa rýchlejšie zapali, alebo ešte toľko toho nezažili, nemajú taký akože wide open ten pohľad na svet. A sú tak trochu ešte nepopísaná kniha. Teraz príde nejaká informácia, poviem príklad, uh, teda sa to mnohí ľudí môžu dotknúť, ale že napríklad tie antivaxery, hej, že príde nejaká ako teda z téma, že očkovania dajú nám tu čip do žily a niečo. A keď som ešte moc veci nezažil, tak a niekto to podá rozumne, tak mi to znie rozumne. Aha, to by mohlo mať ako zmysel. A obzvlášť ešte k tomu aj veci, ktoré sú ne tak ľahko pochopiteľné a na všetko potrebujeme my ako ľudia nejaké vysvetlenie. A teraz niekto príde s nejakým iným vysvetlením, tak aha, to dáva zmysel. Takže ľahko ľudia zahoria pre tú myšlienku a nevidia, už potom vidia ten svet iba cez túto optiku. Uh -huh. tá, aha, to je celé akože nejaká kampaň, dávajú nám čipy a neviem čo tak už potom na všetky správy, na všetko sa okolo seba takto pozerám. A odmietam ako keby spochybniť sám seba. Ale keď sa potom človek mňa, viac cestuje a, a stáva sa starším, sa mu párkrát stane pri takýchto chvíľach, že zistí, že to tak úplne nebolo, Na porokoch. aj po rokoch. A potom niekam vycestuje a myslel si, že Američania sú nejakí, teda spomeniem príklad, alebo Peruánci, nejen ne, Američanoch, a zistí, že oni sú takí není, že sú úplne zlatí. Hej. A toto to, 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 to búranie tých vlastných nejakých postojov, keď sa párkrát to, to ako keby zbúra tak človek začne spochybňovať sám seba vo všetkom. Už nič nebude tak strašne vážne. Hej? A to je to, kde ten svet prestáva byť čiernobielý. Už má akože tisíc tieňov akože uh -huh. šedé. A, a, toto je, myslím, že ten rozdiel, že keď človek cestuje a pracuje, stretáva sa s ľuďmi a zažíva nové veci, tak um, sa naučí byť hrozne otvorený všetkému, že ja už poviem, že všetko je možné proste. A možno máme aj, fakt nám dávajú čipy do žily, hej. Akože, a možno, že aj tak, ale možno, že to je proste fakt roba, ktorá iba niekde vznikla v Číne a skrátka to tak je, hej. Čiže to, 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 toto človeka tak ako si myslím, že naučí spochybňovať samého seba, ale v tej dobrej ako, to je to vlastně taky o tom naučit se vytvářet si ten jako svůj kritický názor, že na tú ta věc nepřijímat to všechno tak, bez toho jako úplně bez filtru, no. to skrz tak, nějaký ty vlastní nazhromážděný vědomosti, které právě mohl získat nějakým tím cestováním. Ty uh, konkrétně, konkrétně teda mluvil hlavně o cestování do Ameriky, kde si pracoval, co vím, jako plavčík černovské, černovské co jsem <laughs> slyšel. Jaký to tam, jaký to bylo vlastně, jak tebe přijali jako řekněme, kluka z Petržalky jo, v tom v to čtvrti. Akože aj tam, to ja, ja, som našťastie nerobil v tej úplne nejakej najhoršej, ja robil som aj na iných bazénoch, ale občas som robil a to bude také, taká, že kde ty bývali takí tí lepšie situovaní, ako by som povedal, tí černosy. A bola to, to pekná štvrť, ale, ale, boli ako tam divé, divá, osadenstvo toho bazéna, bolo to úplne šílené, že že, že občas to bola ako zábava, ale ako v pohode, musím povedať, že oni sú hrozne fajn, tí amíci, akože boli tam štvrte, kam by sme sa neodvážili, hej, mm -hmm. a tak to poviem, aj nám hovorili miestni, tak, tak, tak tam nechoďte, určite, ale mne sa stala taká <laughs> storka tam a potom som mal strašný rešpekt, lebo som, ja som do toho vyhadzovača vtedy na tých dverách, ne? A, ja som vždycky bol taký v pohode, medumilovný, ale zase keď bolo treba, tak sme to museli riešiť veci, tak som to riešili a človek sa naučí zase mať nejakú pozíciu v tej práci, hej, nemôže mi tam každý skákať po hlave. Takže som nebol zvyknutý na to, že niekto na mňa nejak rozpráva s vyšeným hlasom, alebo že by sa so mnou ľudia hádali a boli na mňa drzí nejak extra. A teraz som šiel do Ameriky a myslím, že bol prvý deň, ak sme otvorili ten bazén, tak ešte všetko bolo také nové, som bol taký vyhúkaný. A došiel tam chlapík, to som vtedy nevedel, to ľudí mal predtým na starosti ten bazén. A on proste chcel nejak, asi mu vadilo, že tá firma, pre ktorú pracujem, dosadila mňa, a už tam není on, whatever. Mm, mm, Prišiel a, došiel, a že tu, jak to, že máte otvorené, že tu všetci zomrú, že tu voda je akože skazená, aniž tu nefunguje. A ja, že čo tu nefunguje, vo vode bol chlóriak, mal byť, <laughs> pH bolo správne. A oni si, že čo chce? A ten, ja že všetko to funguje. on, že áno. A ešte sme do sprech a on mi ukázal, ťahal jednu sprchu, čo nefungovala. A začal mňa proste kričať, že že this is functional, this is functioning a, hulakáta hulaká na mňa a ja úplne proste, prosím, nechcem, tak to takto sa som nikto nebaví, tak ja som ho chytil tak podkať a hovorím mu, že som začal ja na neho kričať a hovorím mu, že nechaj tu na mňa, hej. A nejaká takáto výmena, ale bolo to veľmi nahlas, lebo to počuť na celý ten bazén. Uh -huh. A došiel tam potom jeden chlapík, taký guatemalec, a tento to videl tú scénku. A keď som videl, ak na mňa pozerá, tak mi to došlo, že v Amerike sa nesmeš nikoho ani dotknúť, uh -huh. proste to je okamžite napadnutie. Tak som ho rýchlo pustil a ešte on začal do mňa tak akože prstom štuchať, že tak... Popichol. E, že ten chlap tak táto tu bude, že akože ty si ma napadol a neviem čo. Tak ja už som to hneď tak do autu. A došli policajti, neviem čo, na už som videl, ak ma deportujú 4 dní po tom, čo som bol v Amerike, ak idem domov, ale na 6. ten kvatemalec uh, si ma zastal. Prvýkrát živote ma videl, ale bol úplne zlatý. On, že ne, on sa ani nedotkol, práve naopak, ja som videl, ak on, on ho šťuchá prstom. Mm -hmm. Tak to nejak uzavreli, policajti odišli a dobre. Ale odtedy som mal úplný rešpekt na tom bazéne, že... Lebo ak skončila tá hádka, tam bolo asi 20 ľudí na tom púle. Ja som vyšiel von z tých sprch a boli tam dvaja a tí utekali preč. Čiže asi to nejaké dojmanie urobilo, takže ja som mal hrozný rešpekt potom. A vtedy som bol aj veľký, som mal 95 kg a tak. Takže tak. To je taková tá zásadní skúsenosť z Ameriky. Tak to bolo, že som chcel odpovedať na to, že tí ľudia, že mal som rešpekt a oni boli hrozne milí potom všetci. Ale celkovo tá krajina ma prekvapila tým, ak tí ľudia sú otvorení všetkému. Že, že, to sa... Každý by to mal zažiť podľa mňa, takýto rozmer. Nemusí to každému sedieť, ale ľudia by mali vidieť, že existuje takýto typ myslenia. A niečo im to dá. Mm -hmm. Jak sa to dal projevuje? Třeba to, tá, ako americká povaha. Jako, tak, ty nějaký, stereotypy o tomhle len s tom pozitivním, pozitivním mindsetu Američanů mám, jako samozřejmě si, pomáhají se, tak jako, mm, tam ještě další vhled do té tý povahy americký? Uh, jo, že sú strašne nápomocní, že sú hrozne ochotní pomáhať, sú fakt otvorení a to je hovorí, že tam ťa zdravia ľudia, len sa stretli, sa ti oči s niekým, tak hneď sa pozdraví, že vlastne do video, whatsapp, hej, prebehne takýto, uh, to bolo standard v tých gyme, napríklad cvičíš, tak tam často sa tak motáš. No, a teda ako na sa ti s hocikým stretne pohľad, sa hneď zdravíte, hej. A potom mi to ešte ostalo, keď som sa vrátil, som tu zdravil cudzích ľudí v gymoch a na mňa pozerali, že <laughs> čo mi je. A je to celkom také, samozrejme, nej, zase nejčoľko, či jedno biele, aj tam sú akože zlé veci na tej Amerike, ale myslím, že ten pozitívne nastavená tá spoločnosť, tak by som to povedal, že, že oni sú fakt takí, že preto robia, keď len trošku dosiahnu nejaký úspech, tak neudobia nejakú tú parade a teraz to oslavujú každého svojho hrdinu a všetko je také americké aj ide americký vojak do obchodu a ľudia mu Úplne, že cudzí ľudia mu hovoria thanks for your service. Len tak, akože ďakujeme, že si za nás slúžil. Lebo vedia, že on niekde... Môžeme si mysleť, čo chceme o tej vojenskej politike uh -huh. Ameriky. Ale keď ste Američan z pohľadu Ameriky, je dobré, že nejaký chlap ide niekam hájať zaujímy Američanov, ktorí potom majú Európu a <laughs> z toho blahobyt. Keď to tak, akože zjednoduším. Ale ten princíp, že oni si poďakujú, že, že si fakt hrozne práve, je to fajn. Ja hovorím, že taký príklad, že keby bývaš v nejakom susedstve a zarobíš na nejakom svojom biznise za pol roka milión dolárov, tak oni ti príde sused na pečeti tortu a podať ruku a úplne ako, že to ste bolo slávia, si hrdí na ulice. U nás by si bol že ten, ten zmrt, ten DPH určite, čo tu niekde ukradol a proste by hľadali mm -hmm. v tomto negatívne. Takže ale s tým sa to stretol aj u nás, že ľudia, čo boli v Amerike, tak niektorí hovoria, že no, to je tam také falošné, ak ťa fúd zdravia a to. Ja si nemyslím, že, a že sa mi to ako nepáči. Ja každý, how you doing, no, oh, what's up? A ja si myslím, že čo je lepšie, že u nás na teba zazerajú tí ľudia, že, že tak neviem. Z čeho vlastne tak my teda môžeme mať ten strach, ako z toho byť tak otevření ako jeden k druhému, v čem by to tak mohlo viazať. Čiže to mňa úplne nenapadalo z hlavy. Tak na to si brane aj to nejaký sociológ alebo nejaký psychológ odpovedal. Mm -hmm. Ale akože ja mám takú teóriu, to ja si myslím, že aj to moje vzdelanie historikám ma k tomu nejak naviedlo, že je to tak, že keď bola tá veľká emigrácia do Ameriky, to bolo vlastne 19, no na západe to bolo skôr, ale dajme tomu, že v tom našom regióne je 19. a 20. storočie, prvá polovica. Odišlo strašne množstvo ľudí do Ameriky. Dokonca zo Slovenska bolo jednu dobu najväčšia emigrácia po Taliansku a Írsku. Strašne množstvo ľudí odišlo. A teraz si predstavme, že akí to boli ľudia. Že si o Amerike čítal len v časopise, e, teda v nejakých, nejakých novinách, že existuje nejaká zem tam, kde si za oceánom, kde by si sa mohol, že mohol, deti dajú pôdu a môžeš sa mať akože dobre. Uh -huh. A v podstate aj v Tríta Amerika ešte nebola nejaká super cool, hej? Ale bola to nejaká zem, ktorá slúbovala nejaký lepší zajtrajšok, nebudeš tam nevoľník, neviem čo, nie je tam chudoba taká a môžeš tam mať prácu a dajú ti pole, alebo ja neviem. Tak ty, jak musíš byť odvážny, ako musíš mať akože tú povahu, úplne ako tú adventures, jak sa to povie dobrodružnú povahu. povahu. Jak musíš mať strašne si mať takúto povahu a takéto geny, že si povieš, že ja predám túto svoju chalupu a v tom čase boli ľudia najďalej v najbližšom okresnom meste. Že keď si bol z dediny, pri Zlíne, tak ty, aj tvoji rodičia, aj babka, aj všetci boli za celý život najviac v Zlíne a tak aj umreli. Uh -huh. Hej, čiže v takomto prostredí žiješ v drevenici a ty si povieš, že to predám drevenicu, zoberiem tie svoje malé deti, štyri, ženu a idem do tej Ameriky a teraz ja poviem kočom, vozom, loďou, neviem čím a vystúpim tam, čumím na tie baráky a, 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 začnem niekde. Neviem ten jazyk, nič. Vieš to predstaviť tú odvahu, ako musí mať tí ľudia? Uh -huh. Uh -huh. A, to sú, to sú, a títo ľudia odišli do Ameriky od nás, z Európy. A ja si myslím, že to sú, preto je Amerika taká, lebo to sú gény. Amerika je stvorená z génov týchto ľudí. Iní Američania nejsú, len tí, ktorí tam, tam privandrovali, hej, vlastne. Jasne. Už no, Indiáni sú župam, myli, už... Čiže to sú fakt ľudia, ktorí majú tieto gény, oni to majú v sebe. To len títo odvážni odišli. A tu zostali presne nejakí, o, ne, ja to mám rád, ak to tu je, a žiadna zmena, a mne sa to páči, ak to mám, a nebudem radšej riskovať. Mm -hmm. A to sme my, to tak povieme, lebo my sme tu ostali. Takže ja si myslím, že toto je to, čo robí ten rozdiel, že to tá genetická výbava tých A to čo oni majú v mm -hmm. sebe, je už ako defaultne v ich krvi, to tak poviem. Vlastne to je hodne zaujímavé, ako to popisuješ, že to je aj o ty prezentaci vlastne ty krajiny, že Amerika hmm. vždycky land of opportunity hmm. a Evropa, jako hmm. <laughs> a naše část Evropy, hmm. zkrátka to byla taková ta, jakože, takový ten pozůstatek po, po, tom, hmm. co Ameriky. To je zajímavé, hmm. jak to takhle podáváš. Kromě té Ameriky, když sme ji teda probali, jsou i další kultúry kultury světové, které na tebe měli vliv? Hmm. Nebo krajiny, kde jako Zkrátka, si niečo zažil, čo ťa potom ovlivnilo do budúcnosti? Asi jako že každá krajina, musím povedať, že ma má, že má chytila, alebo tak, že na každé niečo zaujímavé. Srbí ma hodne zaujali, musím povedať, taky, že som, lebo som mal iné očakávania, som si myslel, že sú to úplne divosti, čo sa akože jedia na ulici navzájom, alebo som písal, a to boli strašne milí lidi úplne Ja som dokonca že mluvíš srbsky. Mhm. Mm -hmm, mm -hmm. mm. Još než to znám. <laughs> a... Ale ako asi všade. Teraz ja by som asi nevypichol ako krajinový. Samozrejme, mám rád Tajsko a tý, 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 milotu tých ľudí tam, akí sú strašne zlatí a milí, mm -hmm. ale asi, asi všade. Ale ako určite pre mňa na najväčšia impact mala tá Amerika. Nejak tam proste cítim, že tam je to fajn. Ale videl som aj časti Ameriky, ktoré ma teda vážne nenadchli. Niekde v Arizone a tam som prechádzal z také oblasti, ktoré vyzerali vážne desivo, chudobne a že tam by si nechcel byť a když tam byl tak přemýšlel o tom že by si tam třeba zústal mm -hmm, ja som toho mal sen ja som si viac ročníkov rokov po ako dal ten, na tú zelenú kartu som sa mm -hmm. plával viackrát ale potom jak, jak coktago sa rozbehlo, tak vlastne to bola tá zmena keďže si povedal OK tak ja už asi nechcem vznikám mm -hmm. a som možno zostarol trochu <laughs> že už som taký starý pes. Že říkal že jeden z tvojich snů je pořídiť si byt v New Yorku mm -hmm. to ešte trvá. Pravda? jo, jo. jo. jo to mám taký, že ten, ten, New York mám fakt rád. Mm -hmm. a, a, je to možno taký ako nejaká meta, že keď, logicky, keď si kúpiš byť v New Yorku, tak asi si fakt niečo už dokázal. <laughs> mm -hmm. Takže, a pišlo, a vlastne bola to, ja neviem, jak by jak bys to nazval, jestli to bola ako možná obieť pro ten oktagon, ta Amerika, nebo to bylo ako takový přirozený přesun k tomu oktagonu? Áno, přirozený, přirozený. Ja. Uh -huh, určite mm -hmm. uh -huh. to je, to bolo úplne akože, alebo je, láska ako k tomu, že človek ani nepozerá na ľavo a mm -hmm. beží vpred, <laughs> tak poviem. A když to vlastne začalo všechno vznikat 2015, 2016, mm -hmm. Oktagon. teda šli ste do toho s Ondrou, kdy si tak uvědomil, že vlastne jako teď už je full time octagon, ako teď už je to ten real shit, na co sa jdu soustředit jako 100%, pretože co im tak sem čítal, tak na začátku ste třeba ešte měli ako svoje mm -hmm. zamestnanie mm -hmm. po straně, tak kdy bol ten moment, kdy vlastne Teď už je to relatívne, relatívne rýchlo. Bol to tu OKTAGON Octagon 2. Uh -huh. V podstate už vtedy som odsekol všetko, to tak rýchlo nabralo. A bolo to aj tým, že som robil vtedy, alebo ja s Ondrom sme robili všetko. Mali sme jednu produkčnú, jedného chána na sociálnej siete, uh -huh. ale viac sme ich skôr robili my. Potom sme nabrali grafikov a tak ďalej s Ale veľmi rýchlo, no? takže to bol už Octagon 2. Mm -hmm. Ale bol to akože relatívne malý plát a tak. A to bola taká zvláštna doba, vtedy to bolo hrozne ako príjemné obdobie, lebo sme mali tri turnaje za rok, takže skončil turnaj a potom bolo normálne dva mesiace taká pohoda. Mm -hmm. <laughs> a potom zase... A co som vlastně slyšel, tak ty měl po prvním oktagonu hnedka plány jako na Outu arénu, na druhej. Ne, to, som tak už bylo. ten prvý. Už ten prvý. <laughs> <laughs> aha, takhle. <laughs> Takže vlastne. chvála Bohu, že sa to nepodarilo. A to mě taky zajímá, jak se ti vlastne od začátku to jako dr jako dařilo držet na té úzdě vlastne všechno, všechno, tohle, aby to nevygradovalo. museli jste se navzájem nějak jako v tom krotit, v těch svojich vizích, nebo jak vlastně jste to tak ustáli, ten postupný nárůst? Mm, občas jsme se museli brzdit, mm -hmm. ale jako, stále si myslím, že jsme hodně do toho šlápali a boli jsme akože velikářský. Ale si pamätám, že to s tou o konkrétne, tak ja hovorím, že v finále v O2 arena. to som povedal na, keď sme sedeli na, ja a Ondro na borde v O2 TV a keď som videl, že všetci na mňa pozreli vrátenie Ondra, tak som povedal, že no tak ešte možno počkáme. <laughs> Takže som už ďalej neprotestoval. Mm -hmm. – A no, asi, bohu. Tak, že to je právě asi všichni bylo. víme, že to jako dopadlo, nebo že to byl ten dob, dobrý směr, rok ok, tak on se vyvinul tak, jak se vyvinul právě do té příběhové organizace, jak ji známe dneska. Tam právě u těch příběhů, tam chci se zeptat, jestli ty tam spatřuješ paralely v příběhu těch bojovníků a ve svém vlastním, protože dneska už vlastně i tvůj a Ondrův příběh začíná lidi zajímat, nejenom ty zápasníky, tak právě si tam vidíš paralely v tom, jak to může inspirovat lidi, komezi, mezi, řekněme, biznismerem, človek si to organizuje mm -hmm. a tým zápasníkem. Ako, taký tý, akože asi tie klíše, vety, čo povieš, že, že chodíš za tým fakt cieľom, no matter what, tak uh, jo, je, je, to, je to tak proste, tá ta cesta je asi podobná si myslím, mm -hmm. že že skádzka je to o tom, že na čo sa zameriaš, hej, že že ak sa hovorí, že si to na čo myslíš, že keď ty si povieš, že môj cieľ je byť veľké turné, a chcem byť fakt populárny, lebo toto bol ten akože cieľ, ktorý sme si dali, nebolo to, že chceme zarábať peniaze. A my to tak máme dodnes, že my vlastne máme nejaké obraty, ale my to valíme do ďalších, ďalších projektov, že, lebo máme stále ten, ne do, do Vrecka, ale do tých veľkých projektov a do, do Octagon TV, to je to vlastne fakt veľký projekt napríklad, do toho zahraničia a tak ďalej a do lepších príbehov. Teraz zistíme, že nám ostanú náhodou nejaké peniaze, tak aj Pirát tak to si, si hneď vypovedali, čo musíme urobiť a akože jak tie peniaze použiť na ešte väčšiu akože, expanziu, rást, aby sme boli ešte lepší a populárnejší. Mm -hmm. Takže, lebo toto je náš cieľ, toto je naša vízia, že my chceme toto a na toto sa zameriavame. A si to ako keby poviem, že fakt vizualizujeme, ideme si za tým. A ten bojovník, on má cieľ, chcem vyhrávať zápasy. Chcem, možno si presne svoje bojovníci, on si povie, že ja chcem vyhrávať tie zápasy. Tak to sú podľa mňa často tí bojovníci, ktorí sú takí tí, že tichý zabiják, hej, čo stále vyhráva, je dobrý, ale moc nejen taký populárny, máme takých hodne. Ale sú bojovníci, čo chce, má víziu a sen, chcem byť ako Conor McGregor, chcem vyhrávať a byť slávny, tak to sú aj tí, ktorí potom idú do tých, tých štokov, to sú tí, ktorí sa nebojajú, to sa prezentujú na tých sociálnych sieťach, mm -hmm. lebo on má tú víziu samého seba, vyhnutá ruka, ale plus popularita, hej, takže to sú tí, ktorí potom akože aj to ešte takže, alebo takto, vedia sa predať, aby som mm. to povedal správne, ne, to je štolkujú. No a to, toto si myslím, že je to, čo máme spoločné, že nejakú tú víziu, ten cieľ a že ideme za ním. Mm. A co osobne si bereš práve z tý fajterský disciplíny pro sebe, ako pro biznis a pro to, jak to, jak to řídíte? Mm, myslím si, že to tak je to odhodlanie, že, že to zkrátka niekedy a ja není úplne ľahké, ale stále človek má pred sebou ten a ide za ním. Že, že občas je to fakt ťažké, akože aj v tom našom biznise, tu si ľudia nevia predstaviť, že môj WhatsApp by nechcel mať asi nikto, akože môj telefón, lebo by ho rozdúpal na druhý deň. A takisto, jak ten bojovník, asi nikto by nechcel zažiť to, čo to je, no tá tvrdá príprava, tie tréningy, to koľkokrát musí človek dostať na, na tržku na tom tréningu, aby sa stal lepším to chudnutie, to by fakt nechcel nikto zažiť, tie muky, to, to, utrpenie pri tom chudnutí, to si nikto nevie predstaviť. A tí chalani to proste dokážu. A potom aj poraziť samého seba, možno v tom strese, strachu, že ja vstupujem do klietky, idem sa byť, idem sa byť s niekým, mm -hmm. ale ešte na to by pozerať 10 tisíc ľudí a neviem koľko, 100 tisíc akože pri obrazovkách, a že oni sa týmto dokážu vysporiadať, tak to, toto si ja tak berem, že skáka. Není to vždy len medlízať, ale keď chceš ten cieľ dosiahnuť, tak musí človek niekedy prejízať tie ťažšie veci a nevzdať to. No. Uh -huh. Takže zkrátka s tým úspechom to uh -huh. tvrdá, vydržená cesta. Ja, ja. Pomáha ti tohle aj ako třeba zachovať si nejakú tú pokoru pri tom rústu oktagonu? Práve, že ja, si, ja neviem, či náhodou, to, toto má, ma znamol, keby mi niekto povedal, lebo ja sa sám samozrejme neviem zvonku posúdiť, ale ja mám pocit, že mám tie pokory až moc niekedy. Uh -huh že niekým na to keby doplácam, že potom viem, že tuto je nejaké jednanie, kde by som ja mal vystúpiť tvrdšie, alebo že by som mal ako keby nejak zo svojej pozície sa tu nejak zachovať a nezachovám sa tak, lebo furt mám nejaký som taký, že ten humble guy, alebo čo, že snažím sa byť taký presne pokorný, ale nesnažím sa, ja som taký, tak to poviem. Ale sú situácie, kedy preto ja napríklad nemám ani tak veľa spoluprác napríklad, lebo mne to, mne sa to nemá to nejak step, že by viem, že by som ich mohol mať, Nie potom včera nejaká spolupráca spadne, akože do klina sama, ale že ja si potom tak nejdem. Napríklad Ondro ten si potom ide tvrdo, ten vie vycíti, kde je nejaké miestečko, tak tam všade využije to tú svoju pozíciu a to svoje meno a ten svoj ksít vlastne, robí to perfektne, že a, a ja si tak potom nejdem úplne, že mm. Možno tiež preto, ja nemám v hlave takto ten cieľ nastavený. Že ja mám to chcem, ja chcem <laughs> format, že akože vybudovať veľký oktagón, a byť tá európska jednotka, a tým si nejak idem a to nejak ignorujem. A že vlastne nestarám sa o to, že ja by som bol vidieť, hej, tak to poviem. Mm -hmm. Že ja chcem, aby ten oktagón bol super, aby sme si potom povedali s Androm, že sme to dokázali a s celým týmom a so všetkými tými bojovníkmi, ktorí sú u nás. Ale že nemám to tak, že ja seba by som niekde takto videl že Ondra je ta tvář, mm -hmm. ale ty jsi říkal vlastně, že jako, seš rád, když se ví, že zatím stojí vy dva, jo. zatím oktagora. Jo, přesně. Já ja jsem rád, když to le. tak je, to by som uh -huh. se fakt nejádat, když se to zabudlo, Ale se krásce, fakt jsem to už je s tom myšlenkou, <laughs> ale, abo, no, jo. Ale jo, ja jsem rád, že Ondra je ta tvář, že, že on to tak má a je v tom dobrý, takže to je v pohodě. No. Mm -hmm. No, když zmínil vlastně tu, jako tu pokoru, když jsme se od teďka bavili, ty se vzděláváš taky v jako manažerském studiu, tak teda já jsem se tady chtěl zeptat, Jaký ty kompetence s náma si odnášiš do tej praxe, jestli práve ti to pomáha aj v nejakej prúraznosti nebo takový v těchto tak, v v vlastnostech. V tom asi ne ani, že skôr je to tak, že akože, ta škola je váš zastarala, musím povedať, že akože to školstvo mám pocit, že nedokáže absolútne reflektovať ten biznis, aký je dnes. To je môj pocit, ale to možno aj preto, lebo ja sa pohybujem v extrémne dynamickom a modernom biznise, ktorý je tu nový a má vlastné pravidla na všetko, dá sa povedať, možno mm -hmm tak sa to možno nezdá ešte väčší ten odskok od tej reality, ale mám pocit, že to školstvo je stále ako keby nejak tak pozadu. Ale čo je zaujímavé, že tam človek stretne ľudí z iných firiem, ktorí majú na starosti nejakých veľké týmy a riešia nejaké problémy oni v tých firmách a to je strašne zaujímavé a poučné vlastne to, čo ma to najviac baví. Plus do toho nejaká tá teória, že z toho by som povedal, že si ja odnesiem tak 10%, ale Ostatné veci nejak tak si myslím, že sú také duchy, už off topic, ale vždy zaujímavé sa to, uh -huh. si to počuť, Ale najinšpirujúcejšie sú práve tí príbeh tých kolegov, ako keby, uh -huh. ktorí tam potom riešia no, oni svoje problémy a to je zaujímavé. A tá to zastaralosť to sa týka aj MBA, ako v súkromnom sektoru? Jo, ale možno to zase, že to je tá moja optika. Nechcem uh -huh. to úplne kritizovať. Asi by som to, ja nechcem to takto hneď akože zostrieť, bo to je super, ľudia by si to mali robiť, lebo všetko, všetko čo sa človek naučí v živote, sa mu zide, hej. Mm. Úplne, úplne, fakt všetko. A... Ale ja to tak vnímam, že je to, je to ako keby, to všetko sa, keby 15 rokov dozadu mám pocit, že pozerám mm. na nejaké učivo, ktoré je 15 rokov staré. Tak by som, to je môj pocit mm. z toho. A teď, když to jako vezmu a jdu praxi třeba, nebo aj to vzdělávání, po tom, co vlastně všechno už se stalo, jsou věci, co bys dělal jinak v oktagonu, třeba v těch prvních letech, teďka s vědomostma, co máš teď? Asi ne, asi ne. ne akože, určitě bych se zachoval jinak s dnešním mozgom, ale že nemám taky nějaký highlight, som poval, som by som pál, že jsem udělal jinak. Vždycky jsem se určitě lepší staral o. A o financie sme sa stali dobre, lebo sme ich hmm. nemali dosť, takže sme <laughs> museli dávať pozor. Ale možno som lepšie vybal z mluvy a, a lepšie delegovať. <laughs> delegovať. Toto určite by som mohol zlepšiť. Jo, vlastne o tých smlouvách to som četl, no, že potom v jednom tom momente ste si na to začali dávať no, väčší pozor. Zistili, že to máme bordel. A zase nás to niečo naučilo, že? <laughs> Jasne. No, no ty si uh, jeden vlastne taký, řekneme, citát, ktorým sa řídí řídíš už niekoľko let a sakra, že to funguje. Nenásledovat to, co chceš, ale soustředit na to stát sa tým člověkem, ktorý si to přitáhne do toho života. Jo, jo. Byť to zní jako zase ako fráze, ale, ale očividne to funguje. Tak se chci práve zeptat, kdo je Pavol Neruda? Když to vezmeme bez rolí, jako ne spolumajiteľ, ne spoluzakladateľ, ale vlastne, ako kdo sa identifikuješ dneska, ako ty? Ja asi nejaký, stáť sa tým ako mladý, <laughs> zvedavý, by som povedal chalám obyčajný, prostě, že som zvedaví. A baví ma ako život vlastne. Neviem, ja som popísal, No, toto som ja, že preto napríklad mám ten podcast, že sa rád bavím s ľuďmi na tie zaujímavé témy, mm. že rád sa pýtam, tak detsky by som povedal, ale ne preto, že by som mal povedať, že som ako detsky, ale že myslím, si, že to funguje, že je dobré sa pýtať detsky a vtedy sa človek dozvie najjednoduchšie ten, ten message, ktorý chce zistiť. Mm. Alebo aké, napríklad v tom podcaste si beriem tomu potom, že ten, ten divák to najlepšie spracuje, keď sa tak akože pýtam. A baví ma hrozne život, že ja by som najčastejšie robil všetko. Ako ja bolo toho aj... spoustu, čo si udelal. No, presne. A ja stále som taký, že ma baví aj tie salóny, čo máme, tie barberstvá, hej sa okolo toho motať, baví ma uh, lietanie, baví ma, ešte by som si chcel, že ako robiť si papíre na loď, ale ako nemám ten čas na to, samozrejme, Zadok mám len jeden. Uh -huh. A... Čiže to je náročné, ale ako ja som taký strašne, že rád robím ako nové veci, hrozne objavujem a, preto aj ten OKTAGON, tak by som nedokázal v ňom fungovať, keby mal stáť na mieste. Že preto potom tú expanziu, preto vymýšľame s Ondrom nejaké hovadiny typu Cirkus Oktagón, alebo ja neviem, ten festival hudobný na Štvanici, alebo nejaké úplne bláznivé projekty typu XY a tak. Mm -hmm. Že toto máme si myslím s Ondrom spoločné, že neobsedíme na tom jednom mieste a a využívam to, kto som ja ako ten normálny chalán, tak som hrozný rád, že sa môžem realizovať vďaka tomu OKTAGONu. To považujem za také, že môžem cestovať a že môžem realizovať tie svoje nejaké sny a túžby prostrednícom toho OKTAGONu. To mi príde strašne, akože som... Bože. Ospravím, že som, ospravedlňujem, že používam anglické slova, lebo ja mám ženu, s ktorou sa bavím anglicky doma, mm -hmm. ale blest, jak sa to povie, požehnaný a v tomto, že môžem to takto robiť. To mi príde ako úplne najviac cool vec v mojom živote. Mm -hmm. Rozumiem. Ešte sa ohle ja zeptám ohledne tých projektov, ohľadne OKTAGONu, jak je na tom OKTAGON deskovka. Teďka. Jo, super, dobrá otázka. No, Ježiš, no to teda je presne jedna z vecí, že my riešime intergalaktické problémy, expanzie. A, to to, a Ondro musím povedať, že on rieši úplne šílené veci s tými štartovkami, jak sa rozpadajú a neviem, čo on to dokáže, že, že to tomto, Ako to dokáže poskladať. A, a, ja hrám hru. Hej. <laughs> že niekedy sa so cítim trochu, ako, že, že neviem, či to je v poriadku, ale hovorím, že každý nech robí to najlepšie, čo vie. To ja som to trochu zjednodušil, samozrejme sa starám o ten tým, ale spolu s Ondrom, ako, že mám milión iných vecí, ale že občas mi to tak napadne, že, mm. že, že ja tu vyvíjam nejakú hru. Ale, ale tá hra je super, podľa mňa je to ako, že som chcela, aby to bolo také, že sa môže zahrať celá rodina. Že keď ty keď domov a povieš, že s bratom a s mamou a s otcom sa chcete zahrať, tak tak si to môžete zahrať a bude to baviť všetkých. Aj teba, ako toho, kto to pozná, aj mamu, ktorá to dvakrát iba videla, lebo si to pozeral a bude to zábava. A je to, poviem, je to vtipné, je to fakt také dobrodružstvo, môže človek zažiť život toho bojovníka v doskovej hre. Takže sa na to teším. A škoda, že sme nestihli tieto Vianoce. teraz vyjde beta mm -hmm. verzia na test. Toto pošleme, akože pár ľuďom a, a potom to bude hotové. Ale to je tiež jeden z takých projektov. Proste, že môžeš vymyslieť niečo úplne nové, kreatívne a presne, že ja som teda, z pozície toho majiteľa, hej, tak ja si môžem predstaviť, čo chceme. Čo, čo, samozrejme si nechám poradiť do všetkých možných kolegov, s ktorými sme to spolu vyvíjali. Ale že to človek naozaj môže úplne voľne si vytvoriť takúto vec a není žiadny šéf, ktorý by mu povedal, že toto ne. Tak to je úplne, ako, ten pocit tej slobody takéhoto rozhodovania si myslím, že ešte viac uvoľňuje ako keby tú kreatívu. Mm -hmm. A navíc ta deskovka odráží, teďka jak jsi to popsal, tu původní myšlenku oktagonu, mm -hmm. přiblížit to nejenom těm fanouškům, malej ale aj maminkám a babičkám, ktorí o tom nikdy neslyšeli, ale rádi se podívají Přesný. už jenom třeba kvůli tomu příběhu. Tak, tak, no, mm. až se zabaví, je to docela vtipné. Jasně. Ty jo, tak... Jo, děkuji moc za rozhovor, díky. že jsi na nás udělal čas a přišel nám popovídat. Bylo to zábavné, děkuji. A, takže ještě jednou děkuju a díky divákům, posluchačům, že jste si nás poslechli a pojďme bomby. <laughs> tak díky moc, nech sa